Tak opäť sme sa vybrali niekam na výlet. Peťo, kde sme? Sme na Žlutém kopci v Brne a sme tu v areáli vodojemov brněnských na Žlutém kopci. Sú tu 3 a boli postavené v roku 1874 až 1917. Fascinujúci zážitok, veľké domy kostolného typu a keď otočí Erika, tak tuto je technologický domec, ktorý takisto vyzerá vynikajúco znútra. Zvonku je to kopa hlíny. Neviem, či ťa bude počuť, keď som to otočila, že tam je technologický domec. Tak tam je technologický domec, aj tam. A ďalšia vec, keď Peťo hovorí o vodojemoch, tak mne napadne predstava JRD Veľké gule. A toto sú, prosím ťa, aké vodojemy? To sú vodojemy pre mesto Brno, keď mesto Brno pochopilo, že potrebuje veľa vody, a sú to podzemné vodojemy, nie nadzemné, ale podzemné vodojemy. A úžasné je, že sa do nich dá ísť a každý jeden vodojem, či už 1, 2, 3, sú totálnym zážitkom. Vodojem číslo 1. Toto je vodojem číslo 2. Vodojem číslo 3. Takže ak pôjdete do Brna, tak je to tu nové, rok a pol. Určite sem zajdite, ale potrebujete sa čo? Buknúť, lebo je to vybúkované. Takže spravte si rezerváciu, stojí to za to. Užívajte.